zaujímavé prednosti jazdy, to sú rozhodne pre malo pilotov. Normálne pôjde na pilotov, čo ja sledujem. Na policajtov toto. Je? Na policajtov. Ty kokso, pozeraj. Odpoľa polo polo polo. Počkaj, si v kamere! Čo, na policajtov na vás počkaj, nepsiť na neba. Neboj sa, na polícii! Ty tam! Pozor, aby ti vaše nevidí.